Dobrý deň, môžem vás na chvíľočku vyrušiť? Nech sa páči. Idete z nákupov? Áno, prišla som doplniť zásoby. Mohla by som sa pozrieť, že čo ste si kúpila? Áno, dnes som spravila trošku väčší. Mám totiž tu veľmi rada kubanskú kávu. Tak som si ju kúpila také väčšie balenie do zásoby, ale počula som, že jedna z najlepších káv je Etiópia, tak som si aj tu kúpila. Takže na vyskúšanie? Na vyskúšanie Etiópiu. A dnes som kúpila tej kávičke aj niečo sladké. Takúto nátierku som tu našla a kúpila som dve. Mám dve deti, takže pre každého jednu a oni ma potom ponúknú natierkovej aj kávou. Odkiaľ poznáte Zlaté zrnko? Ja som veľká kavičkárka, takže som porovnávala rôzne prážiarne a Zlaté zrnko mi z toho vyšlo najlepšie. A ako dlho tu už nakupujete? Už to bude určite niekoľko rokov. Radšej mletú alebo zrnkovú? Ja si kupujem zrnkovú, lebo mám doma mlynček a kávovar, takže radšej si čerstvú namelem, nech je tip-top. Ak nás sledujete na Facebooku, TikToku alebo Instagrame, tak vám dáme vašu najobľúbenejšiu kávu úplne zadarmo. Tak Zlaté zrnko sledujem aj na Facebooku, aj na Instagrame. Ale tak ideme hľadať Kubu. A tu je. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, veľmi ste ma potešili. Aj vy nás tým, že u nás nakupujete a budeme sa na vás teda tešiť. Ďakujem pekne, určite prídem nakúpiť aj na budúce.